Sledujete spravodajskú televíziu Tá3. Príjemný dobrý deň. To, že sú naši politici otrhnutí od reality a netušia ani koľko stojí mlieko, snáď neprekvapí už nikoho. Rovnako ako ani to, že každú chvíľu má niektorý z nich pocit, že jedine on alebo ona dokáže zachrániť túto krajinu. A to tým, že si založí novú stranu. Raz tu už bolo, že víťazstvo malo isté aj v rece zemiakov. A teraz tu máme misku jablok. Obe udalosti by boli vtipné, keby neboli smutné. Rovnako ako uplynulé mesiace, ktoré sme museli znášať obťažovanie hádkami Matoviča a Sulíka, ako mesiace, ktoré sme sa prizerali rozhádanej koalícii, rovnako ako 10-miliónová kampaň opozície schovaná za referendum. Ale aj týždne, ktoré prezidentka ledva niečo povedala, aby upokojila situáciu. My však nikam neodchádzame a počkáme si, kým sa v Šalgovičovom paláci na kopci, letnom arcibiskupskom paláci, Grasalkovičovom paláci, ale aj na Lazareckej či Súmračnej ulici v Bratislave vrchnosť dozabáva. Vítajte v politike. Čo čaká túto krajinu v nasledujúcich týždňoch a mesiacoch, alebo teda aj dňoch, to nám snáď, dúfam, teda povie poverený predseda vlády Eduard Heger. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. A keďže som tu v tomto roku prvýkrát, tak chcem popriať aj divákom všetko najlepšie v novom roku. Všetko najlepšie aj vám. Myslím si, že to budete asi potrebovať, aby ste túto krajinu úspešne doviedli. Či už k predčasným voľbám alebo voľbám v regulárnom termíne, budeme sa o tom rozprávať. Pán premiér, koalícia si dala jasný termín, a to koniec januára, dokedy ste sa mali dohodnúť, že ako ďalej. Máme síce ešte len 22., ale predsa ten koniec januára sa pomaly blíži. Máte dohodu v koalícii? Tak myslím si, že sa k nej veľmi blížime. Keď si pozrieme trošku ten sled udalostí, tak viac menej dnes večer bude ďalšie rokovanie, ktoré sme začali v stredu. Hneď potom, ako som oznámil, že vlastne treba pristúpiť k predčasným voľbám, lebo nie je v parlamente vôľa na to, aby pokračovala táto vláda. Takže prijal som to ako fakt. A samozrejme, možno len jednu zmienku k tomu poviem. Je dôležité vidieť ten sled udalostí, ako nastal, pretože celý čas viac menej strana SaS hovorila o tom, že jediný problém našej vlády je Igor Matovič. A preto vlastne ho najprv odvolávali v parlamente, potom keď ho nevedeli odvolať, tak vlastne odvolávali vládu kvôli Igorovi Matovičovi. To si my médiá veľmi dobre pamätáme, tak. Bolo to celý ten uplynulý pol rok. Takže preto som aj ja pristúpil k tomu kroku, že dobre teda, ak strana SaS tvrdí, že problém je Igor Matovič, tak keď Igor Matovič nie je súčasťou vlády, tak by vláda mala pokračovať, ale videli sme, že opäť zmenili, však to už sa stalo za posledného pol roka veľakrát, čo je v tomto prípade naozaj ďalšie také sklamanie. Pán premiér, teraz narážate na to, že v decembri vám Richard Sulík povedal, že je ochotný sa spolupodieľať na novej 76-ke. Potom to vyjadrenie neplatilo a potom opätovne boli pripravení vstúpiť do rokovaní o novej vláde, čo nakoniec sa minulý týždeň ukázalo, že to neplatí. Presne tak, a nielen to povedal mne, on to povedal celému Slovensku, veď on pri iniciovaní odvolávania vlády jasne povedal, že je predsa prvá alternatíva je nová 76-ka, keďže problém je Igor Matovič. Tak. Teda ukázalo sa, že i problém Igor Matovič nebol a asi teda čím ďalej, tým viac je zjavnejšie, že v skutočnosti, o čo im išlo, bolo predčasné voľby. Mohli to povedať už v lete a boli by sme výrazne ďalej, ale celý pol rok tvrdili celému Slovensku, že oni predčasné voľby nechcú, ale to je už teraz pase, to je už úplne jedno. To je úplne pase, napriek tomu dovolte jednu otázku. Okrem toho, že SaS tvrdila, že problém je Igor Matovič, zároveň ale hovorili, že takto sa ďalej vládnuť nedá a videli sme to koniec koncov aj toho posledného pol roka, čiže to len aby sme si ujasnili. No oni to podmienovali Igorom Matovičom, keď hovorí, že takto sa vládnuť nedá sa takto vládnuť, lebo Igor Matovič je vo vláde. Ak Igor Matovič odíde z vlády, všetko bude v poriadku, vláda bude fungovať, veď nakoniec aj celý september, keď si zoberiete celú jeseň, nám prechádzali vládne zákony takmer bez problémov. A áno, aj s podporou SaS mnohé, čiže 40 zákonov, myslím, že nám podporila strana SaS, lebo tie zákony boli dobré. Takže tam vidíme, že to fungovalo. A niektoré s podporou krajnej pravice, ale do toho teraz nepotrebujeme ísť. Problém, čo bol, je presne, jak ste povedali, tá komunikácia, ktorá metie občanov, metie ľudí a naozaj vyvoláva veľmi negatívne emócie. Takže z tohto pohľadu to vidíme, ale tá celá komunikácia strany SaS bola o tom,
že problém je Igor Matovič. Hovorím, dnes už to, sa tomu nevracajme, je to uzavreté. Je len smutné, ako strana SaS dokázala naozaj pol roka tvrdiť niečo, čo nakoniec sa k tomu nepostavila tvárou a zmenila to. Dnes všetko evokuje tomu, že strana SaS chcela predčasné voľby od začiatku. Ale to teraz tiež nie je podstatné. Podstatné je, na čom sa dohodneme. Preto sa na to pýtam. Vy ste spomenuli, dnes večer bude ďalšie rokovanie, predpokladám, že asi na úrade vlády. Je tam predbežne, myslím si, že pomerne veľká zhoda strán, ktoré rokujú na tom, aby teda predčasné voľby boli v septembri, 30. septembra, to je termín, o ktorom diskutujeme. No a samozrejme, v útorok začína schôdza v parlamente, kde je potrebné, tam prvý bod na programe je práve rokovanie o ústave, je potrebné, aby sa otvorila vlastne rozprava. Predložia sa pozmeňujúce návrhy, ktoré budú mať podporu 90 hlasov. Tie sa prerokujú, potom sa schváli ústava. Všetko smeruje k tomu, podľa všetkého teda smerujeme k tomu, že predčasné voľby budú alebo ukončí sa volebné obdobie uznesením. Čiže 90 poslancov v parlamente musí dať hlas na to, aby sa ukončilo volebné obdobie predčasne. Je to uznesenie, ktoré by sa potom následne po zmene ústavy predložilo do parlamentu a takýmto spôsobom by sa nastavil presný termín vlastne volie. Len aby som to zrekapituloval. Idete dnes večer rokovať. Máte termín do konca januára, ktorý dala aj prezidentka, dali ste si ho aj vy. Všetko nasvedčuje tomu, že strany súčasnej vládnej koalície sa dohodnú na tom, že predčasné voľby majú byť v septembri, 30. septembra, ako hovoríte. Je tam súhlas už aj Smerodina a Oľano, pretože Smerodina preferovala termín volieb v júni, pričom ale hovorila, že nemá problém ani so septembrom. A Oľano sa takisto chcelo ešte v rámci svojho poslaneckého klubu dohodnúť, či septembrový termín je vyhovujúci. Preto vás na to pýtam. Už tá komunikácia prebehla tento týždeň, môžem to len zopakovať. Áno, ten súhlas zo strany hnutia Oľano je na 30. september. A takisto Smerodina vlastne povedala, že aj jún, aj september je pre nich OK. Strana SaS povedala, že september je OK, čiže tá predbežná, ten prienik by tu mal byť. Áno, možno sa tu veľa sa rozpráva o tom, že prečo september. No, je to prienik toho, aby sa nazbieralo 90 hlasov. To je dôležité, lebo keď chcete to odhlasovať, potrebujete 90 hlasov. Aj toto ešte uvidíme, ako vlastne sa napočíta, lebo je tu ešte samozrejme skupina okolo Jana Budaja a Občiansko-demokratická platforma, ktorá je potrebná do tých 90 hlasov. To znamená, takže z toho, čo hovoríte, že nepočítate vôbec hlasmi opozičného hlasu alebo Smeru? Nie, zatiaľ nie. Zatiaľ nie. Zatiaľ by sa to dalo vyskladať v rámci bývalej koalície. Lebo ak by ste pridali do týchto 90 hlasov buď hlas alebo Smer, tak si môžete odhlasovať predčasné voľby, poviem to tak ľudovo, ľavou zadnou, kedykoľvek. No, to je práve, tie sa dajú odhlasovať v júni, ale dnes nemáte 90 hlasov na jún a všetky tie strany komunikovali, že prienik, najlepší prienik, ktorý vie vyskladať 90 hlasov, je september. Ja tomu rozumiem, pán premiér, iba sa pýtam, že prečo do tej 90-ky, rozumiem, že vám ide primárne o koalíciu. Nie, vôbec. Akože primárne áno, ale toto vôbec tento parameter tam do toho nedávajme. Vy potrebujete 90 hlasov. Áno. A teraz hľadáte tých 90 hlasov v tom parlamente. A hľadáte termín, ku ktorému sa vie 90 hlasov prihlásiť. Áno, zatiaľ si rozumieme. A tých 90 hlasov sa vie zatiaľ prihlásiť s najväčšou pravdepodobnosťou k septembrovému termínu. Čiže preto ten septembrový termín vychádza. Nie je to o tom, že teraz je to čistá matematika. Ja absolútne tomu rozumiem, čo hovoríte. Moja otázka znie, že prečo sa nechcete poistiť ešte aj rokovaním s Hlasom alebo Smerom, ktorý už rok, alebo teda minimálne od rozpadu koalície alebo od začiatku problémov v koalícii pred letom, kedy Saska avizovala, že odíde, vyjadrujú alebo opakujú stále to isté, že predčasné voľby sú jediným riešením. Oni to opakujú už 3 roky. Oni to opakujú od začiatku volebného obdobia a to je ten paradox, že Robert Fico hovorí vždy, keď je vo vláde, tak hovorí, že predčasné voľby alebo áno, že to je proste protiústavné a keď je v opozícii, tak hovorí, že to je nevyhnutnosť, že to je jediná možnosť. Aj toto si médiá pamätajú. Ja tomu rozumiem. Iba sa pýtam, prečo nechcete do tej 90-ky zahrnúť aj Hlas a Smer a mali by ste istých 90 hlasov? No nemali by ste. A to je to dôležité povedať. Povedzte. Pretože na jún dnes nemáte 90 hlasov. Tomu rozumiem, ale však keby ste osobne hlas alebo Smer, že urobíme tie predčasné voľby v septembri, tak asi vám to odhlasujú. No to práve, že hovoria, že nie. Hlas a Smer hovoria, že septembrové voľby neodhlasujú.
Čiže preto je tých 90, musíte hľadať taký prienik. Ak chcete dosiahnuť 90, musíte hľadať s tými, ktorí chcú tú 90 dať. A Smer aj Hlas sa jasne vyjadrili, že pre nich je jún a na september Hlas nedajú. Žiadny. Ja si myslím, že na konci dňa asi dajú, lebo však čo budú hovoriť, že chcú, aby sa tu vládlo do februára, ale to je teraz opäť vedľajšie. To si myslím, že oni budú tí poslední, ktorí tak, budú chcieť, aby ste vládli do februára. Takže asi pristúpia aj na to, na ten september, ale keď hovoríte o tom, Smer a Hlas sa jasne vyjadrili, aj Republika, všetci sa vyjadrili, že oni sú jún, čiže rokujeme s tými, ale pre mňa sú samozrejme prirodzene partnery demokratické strany. A to ja nespochybňujem, to akože to vôbec nebolo o tom, bolo to iba o tom, že keby ste pribrali ešte aj opozičné strany, tak by ste to mali možno jednoduchšie. Ale oni rozumiem, sa jasne zadefinovali, oni sa zabetonovali na jún a tým pádom. Dobre, poďme ešte k tej technikálii, ktorú ste spomínali. Hľadá sa 90 hlasov, pripúsťme, že dnes večer alebo zajtra sa dohodnete na voľbách 30. septembra, to znamená, že musíte mať ale 90 hlasov dvakrát. Prvý raz, aby ste urobili zmenu ústavy a druhý raz, aby sa parlament, tak povediať, rozpustil, respektíve, aby sa vyhlásil tak, termín. Aby sa schválil ten termín predčasných volieb. Presne. Aby sa skrátilo volebné obdobie súčasného parlamentu, aby sme boli úplne presní. Nie je to ale také jednoduché, pretože koaličné strany si postupne začínajú dávať rôzne podmienky, že čo všetko sa má v tej ústave objaviť. Oľano hovorí otvorene o, a ja použijem teraz ten výraz, o zabetónovaní súčasného volebného systému. Potom sú tam ďalej požiadavky na ústavné zakotvenie úradu špeciálnej prokuratúry a úradu špeciálneho trestného súdu. A nevieme, s čím ešte všetkým, a asi nám to ani neprezradíte, v kuloároch vaši koaliční partneri prišli. Môžem. Takže, tak povedzte. Nie, tá dohoda smeruje opäť aj v tej diskusii s koaličnými partnermi je jedno pravidlo, ktoré musíme rešpektovať, a to je 90 hlasov. Pretože čokoľvek chceme schváliť, musí mať podporu 90 hlasov. Áno. A treba si uvedomiť, že dnes už sme naozaj v situácii, kde už všetci chápu, a myslím si, že aj koaliční partneri chápu, že tie predčasné voľby byť musia, pretože nie je dohoda na pokračovaní do konca volebného obdobia. Takže toto je jeden ten mantinel, v ktorom sa pohybujeme, a druhý je teraz nájsť ten prienik. A samozrejme nápady alebo návrhy tu sú rôzne, ale opäť musíte nájsť prienik tých 90 hlasov. Takže toto bude to vodítko, kde sa nájde prienik 90 hlasov, to sa schváli. Áno, dnes podľa slov jednotlivých koaličných lídrov by mal byť prienik na tom, že teda bude sa skracovať volebné obdobie uznesením. Čiže jedno uznesenie príde do parlamentu, nebude to ústavný zákon, ale bude to uznesenie. To uznesenie odhlasujú 90 poslanci minimálne a tam bude napísaný presne termín volieb. To je jedna vec, ktorá bude súčasťou zmeny ústavy. Druhé je, že volebný systém, ak sa bude chcieť zmeniť do budúcna, taký, aký máme, tak sa bude môcť zmeniť až potom, že sa na tom dohodne 90 poslancov. Čiže opäť ústavná väčšina. Na tom je predbežná dohoda, ale to bude ešte predmetom rokovania. A potom ešte sú tam možno nejaké také technické doľaďovania, tým, že je ústava otvorená, tak sa tam niektoré veci vyčistia. Zatiaľ predbežne nie je ešte 90 hlasov na podporu vlastne toho, aby bol v ústave zadefinovaný špecializovaný trestný súd a úrad špeciálneho prokurátora. O tom sa bude rokovať aj dnes večer. Takže tam sa nachádzame. Samozrejme, ja tento návrh podporujem, ale je to o hlasoch poslancov. Dobre. Povedali sme si, že všetko nasvedčuje tomu, že voľby majú byť 30. septembra. Zadefinovali ste aj tie kontúry, ako má vyzerať dohoda súčasno bývalých strán koalície na zmenách ústavy. Poďme k tej praktickej veci. Kto bude do septembra vládnuť? Bude to Eduard Heger, alebo to bude úradnícka vláda? Tak ak vychádzame zo slov pani prezidentky, tak povedala, že nás do septembra túto vládu nechá vládnuť. Tu chcem však povedať dôležitú vec, lebo v tej diskusii sa hovoria rôzne veci. Áno, my sme poverená vláda s istými obmedzenými kompetenciami, ale chcem povedať, že ktoré kompetencie naša vláda má, aby to bolo úplne jasné. Naša vláda naďalej má kompetenciu predkladania návrhov zákonov do parlamentu. Aj schvaľovania návrhov zákonov. To je úplne že kľúčová kompetencia, ktorú naďalej máme. Čiže my môžeme naďalej pokračovať v legislatíve napríklad s plánom obnovy. A tu
schváliť. To bola na vláde. Jedna z podmienok prezidentky. Tak. 4 body a plán obnovy bol jedným z nich. Čiže tam nič našej vláde nebráni, aby sme naďalej tieto milníky plnili a predkladali návrhy zákonov. Taktiež môže vláda schvaľovať nariadenia vlády. Opäť bez zásahu kohokoľvek. Čiže toto je ďalšia výrazná kompetencia, lebo to sú dve najväčšie kompetencie vlády, že schvaľuje zákony a schvaľuje nariadenia, čím riadi štát. Áno. Samozrejme sú tu isté obmedzenia, napríklad, kde sa musíme s pani prezidentkou veľmi intenzívne radiť a teda potrebujeme jej súhlas. Napríklad, aby som chcel vymeniť štátneho tajomníka, už potrebujem súhlas pani prezidentky. Alebo potom je písmeno R v ústave, ktoré hovorí, že iné veci, ktoré ustanovuje zákon, nie sú vymenované priamo v ústave. Taktiež môžeme medzinárodné zmluvy republiky, ktorých dojednávanie predniesol na vládu prezident Slovenskej republiky. To znamená taktiež veci spojené s medzinárodnými organizáciami Európskej únie. Tie môžeme schvaľovať taktiež, ale sú isté, ktoré nemôžeme. A teda to sú tie, ktoré diskutujeme s pani prezidentkou. Ale tie najdôležitejšie dve táto vláda naďalej môže vykonávať. Čiže nie je to úplne tak, že môže len kuriť a svietiť. Nie, táto vláda môže schvaľovať zákony, môže schvaľovať nariadenia vlády. To je veľmi dôležité povedať. A za predpokladu, že v parlamente nájdete dostatočný počet poslancov, ktorí vám za to zahlasujú. To len ako dovetok hovorím. Presne, a toto je veľmi dôležité. A preto si myslím, že táto vláda na pôdoryse bývalej koalície, keď si zoberiete, my sme boli menšinová vláda a naďalej sme menšinová vláda, mali sme 72-3 poslancov v parlamente podporu a do 76-ky potrebujete 3-4 hlasy. Áno. A ľahšie sa hľada 3-4 hlasy ako 50 hlasov. Čiže tam je vidieť, že ak by úradnícka vláda prišla a vyjadrili sa viacerí predsedovia politických strán, ktorí sú v parlamente, že by nepodporili túto úradnícku vládu, tak by sa aj o mnoho ťažšie hľadala podpora na tie návrhy zákonov. S tým, že predpokladáte, že úradnícka vláda, teda nepredpokladáte, s tým, že vieme, že úradnícka vláda by musela požiadať parlament o dôveru do 30 dní, tak, ktorý by nedostal. A len sa chcem spýtať, to znamená, ak hovoríte, že prezidentka už povedala, že by nechala poverenú vašu vládu, to znamená, Eduard Heger by nemusel opätovne predstúpiť do parlamentu a požiadať o vyslovenie dôvery. Nie. Rozumiem tomu správne. Tak, toto som chcel vysvetliť. Ďakujem veľmi pekne, ak dovolíte ešte hlavne, aby diváci teda to pochopili. Ten rozdiel medzi touto vládou a úradníckou vládou je v tom, že ak by úradnícka vláda nastúpila, musela by si vypýtať presne ten súhlas, musela by dostať 76 poslancov podporu. Ak by ju nedostala, tak by sa nachádzala presne v tom istom stave ako my. Akurát, že by to boli noví ľudia, ktorí nemajú také vzťah v parlamente a nemajú takú podporu. Naša vláda, tak ako som povedal, teda je menšinová a vie ľahšie rokovať o podpore. A ďalšia vec je tá, že vy musíte mať, vy viete aj s menším počtom poslancov schváliť zákon v parlamente, lebo nie je 250 prítomných. Všetkému rozumiem, pán premiér, ale je legitímna otázka. My sme tu naposledy sedeli v novembri spolu v tomto štúdiu a padla tá otázka a je opätovne legitímna, že či vaša vláda, napriek tomu, že budete mať poverenie od prezidentky dovládnuť do termínu predčasných volieb, či už to bude september alebo nejaký iný, alebo nejaký iný mesiac, či máte legitimitu na to, aby ste vládli bez toho, pretože ste v demisii, máte vyslovenú nedôveru, respektíve nezískali ste dôveru. Akú máte legitimitu vládnuť? Najvyššiu možnú, aká je dnes dosiahnutelná v parlamente. Pretože opäť máme tu, naša ústava doposiaľ neumožňovala predčasné voľby. To ústavný súd povedal paradoxne, až v tomto volebnom období sme sa dozvedeli, že ústava neumožňuje. Áno, v lete 2021. Takže preto prichádza k zmene ústavy, aby to už umožňovala. No a do predčasných volieb niekto vládnuť musí. A máme na výber dve možnosti. Máme na výber súčasnú vládu, alebo máme na výber nejakú novú vládu, to sme videli, že nie je tu o to záujem, alebo máme na výber úradnickú vládu. Tieto tri možnosti. A teraz, aby sme si ich podrobne rozobrali, keď hovoríte legitimita, lebo môžete urobiť len to, čo sa dá. Viete, prečo sa pýtam? Povedať? Lebo táto krajina si vo väčšine volieb vybrala, a teraz bez urážky, si vybrala menšie zlo. A aj toto mi príde opätovne ako taká nevyhnutnosť alebo znúdzecnosť, že musíme súhlasiť s tým. Dobre ste to povedali. Áno, je to znúdzecnosť, pretože iná možnosť nie je. My by sme si mohli vysnívať nejaký iný scenár, ale ten by musel byť realistický. Ja vám poviem. Realistické scenáre sú. A opozícia by vám veľmi rada povedala. Urobme voľby v apríli, máji, v júni. Ale na to nie je dohoda poslancov v parlamente. A to my dvaja nevieme zabezpečiť. No ja určite nie, keďže som moderátorom televízie. Nie, však poslanec, viete, vy nemôžete, poslanec má z ústavy proste slobodu sa rozhodovať podľa svojho svedomia a presvedčenia.
A tým pádom on sa rozhodne. A preto je to je to, čo sme hovorili v úvode. Preto je dôležité nájsť ten prienik na tých 90 hlasov. Aj na toto by vám opozícia vedela odpovedať. Povedzte, no. Mali ste zabezpečiť, aby referendum, respektíve aby výsledky referenda boli platné, v ktorom by si občania odhlasovali, že je možné skrátiť volebné obdobie. Viete, toto je krásne. Aj a ono to iným jasne, ako 90 hlasmi v parlamente. A ono to krásne ukazuje, ako zmyšľa práve tá opozícia. Ona chce ľuďom prikazovať, čo majú robiť. Nie, nie, ale my sme v slobodnej... dávať možnosť. No počkajte, ale povedať, že mali ste zabezpečiť. Veď naši občania sú slobodní občania. Oni sa môžu slobodne rozhodnúť. A verím, že k referendu sa ešte dostaneme, čiže teraz by som to nerad otvoril, aby sme uzavreli túto tému. Takže je tu nejaká, proste vychádzame z možností, ktoré sú realistické. Tie sú, že podľa všetkého sa dohodneme na predčasných voľbách v septembri a dovtedy musí niekto vládnuť. A tam je na výber naša vláda alebo úradnícka vláda. A tak, ako som povedal, pri našej vláde je väčšia pravdepodobnosť, že nájdeme dostatok poslancov na to, aby sa zákony schvaľovali, lebo darilo sa nám to na jeseň. Po druhé, samotné tieto dve strany, ktoré sú v koalícii, disponujú dostatkom hlasov v parlamente a na to, aby sa pokúsili ešte vyrokovať možno ďalšie 2-3 hlasy, alebo aj niekedy nie, lebo nevždy je parlament v plnej sile 150 poslancov, poslanci zvyknú chýbať a podobne. A zaskočia občas niekedy aj poslanci krajnej pravice. A po druhé, moja spolupráca s pani prezidentkou je veľmi korektná a naozaj aj od decembra viac menej my si prechádzame každé rokovanie vlády, čiže ona presne vie, čo na vláde schvaľujeme, diskutujeme o tom, ako to nastaviť, takže tam tá spolupráca s pani prezidentkou by mala byť korektná a fungujúca. Áno, pani prezidentka povedala, že bude mať nejaké návrhy a tak ďalej, to je úplne legitímne. Takže myslím si, že tento model, ktorý aj ona predstavila, by do septembra mohol fungovať s najvyššou možnou legitimitou, ktorá je dnes dostupná. Dobre, pán premiér. Samozrejme, nie je to plná legitimita, ako je z volieb, lebo nemáme vyslovenú 76-ku dôveru v parlamente. Nemáte dôveru v parlamente. Ale v poverení naša vláda má najvyššiu legitimitu, lebo ak by prišla úradnícka vláda, tak by zrejme nemala ani takú podporu v parlamente, ako má táto vláda. Poďme k tej vláde, lebo hovoríte, viackrát padlo naša vláda versus úradnícka vláda. To znamená... Ale tým nekritizujem žiadnu z tým modelom. To vôbec nemyslím. Ak vy hovoríte naša vláda, myslíte tým, že by vláda pokračovala na pôdoryse súčasných koaličných strán, to znamená OĽaNO, Sme rodina a Za ľudí? Aj toto vysvetlím. Pretože to je veľmi dôležité. Áno, ľudia sa na to pýtajú a potrebujeme im vysvetliť, prečo musí pokračovať na tomto pôdoryse a nedá sa tam robiť nejaké zmeny. Lebo dnes, keď je vláda v poverení, vy neviete vymenovať iného ministra. Vy viete len ministra zbaviť poverenia. Áno. No, a teraz máte 16 členov vlády, teraz 15, lebo pán minister Matovič bol vlastne... Bolo mu odobraté poverenie, áno, čiže vy ste aj ministrom financií. Áno, som požiadal poverenie. A teraz nie je cieľom, aby som ja bol ministrom financií, ja neviem, akýchkoľvek ďalších rezortov. Zdravotníctva napríklad. Teraz čohokoľvek, pôdohospodárstva, vymyslíte si sociálnych vecí a podobne, ako teraz, aby som sa nikoho nedotkol. Áno, ja to rozumiem. Lebo o to sú tí ministri, aby tie rezorty viedli. Čiže my ponechávame všetkých ministrov tak, ako sú, lebo nevieme ich nahradiť iným. My môžeme len toho ministra zbaviť poverenia, ale potom to ministerstvo ostáva bez ministerstva. A toto nedáva úplne logiku, lebo nie je dobré, aby premiér teraz bol ministrom, ďalším ministrom. To ste mi odpovedali už na ďalšiu otázku. Chcel som sa spýtať, či ministerské zloženie alebo zloženie členov vlády zostane také isté. Musí ostať také isté, lebo my ich nevieme. To znamená, nahradiť že budete aj naďalej ministrom financií. Áno, ja neviem dneska... Neviete vymenovať nového ministra financií. Ja ho ani nemenujem, musela by ho pani prezidentka. Rozumiem, ale nedá sa to. Áno, tak. Čiže ja budem musieť ostať ministrom financií do konca vlastne tohto volebného obdobia, kedykoľvek sa ukončí, ako teda bude v septembri, tak do septembra budem musieť ostať aj ministrom financií. Dobre, zostaňme ale ešte pri tom. Chcem sa spýtať na to, akým spôsobom to bude fungovať. Čiže bavíme sa o tom, že vláda zostane na pôdoryse súčasných troch strán vládnej koalície, OĽaNO, Sme rodina a Za ľudí. Tak. Čo bude s SAS, čo bude, nazvem ich veľmi jednoducho, s Budajovcami a s ostatnými odídencami zo súčasnej vládnej koalície? Dve veci. Opäť vláda. Jan Budaj je členom vlády. Áno. Čiže opäť ostáva členom vlády, lebo keby sme ho dali dole, tak sa stáva ministrom. Myslel som 10 poslancov jeho frakcie. Keď si zoberieme parlament, čiže vláda, sme si povedali, teraz parlament. V parlamente máte hlasy, ale je to opäť, sú to... Pýtali ste sa na stranu SAS. Áno. No, naďalej bude prebiehať rokovanie o podpore zákonov, vládnych zákonov, návrhov zákonov v parlamente.
s týmito stranami, aby ich podporili. A tam je dostatočný počet hlasov na to, aby tie zákony vedeli prechádzať. Tak, ako to bolo to na znamená, jeseň. Tak, ako to fungovalo od septembra, keď SaS tak, opustila vládnu koalíciu. A keď si zoberiete od septembra do decembra, tak zákony, ktoré vláda dávala do parlamentu, s výnimkou dvoch, všetky prešli. A tie dva dokonca neprešli, pretože sme rodina ich nepodporila. Takže tam je dôležité toto povedať, že tie zákony nám v parlamente prechádzali vládne a predpokladám na základe toho, že máme nastavený systém rokovaní o jednotlivých návrhoch zákonov vládnych, tak budú prechádzať aj do predčasných volieb, budú prechádzať tieto vládne návrhy zákonov naďalej. Na konci dňa tie zákony, ktoré my predkladáme do Národnej rady, sú zákony, ktoré sú o pomoci ľuďom. Čiže predpokladám, že tam bude aj vyššia podpora ako len ex-koaličná. A sú to zákony aj týkajúce sa plánu obnovy, čo je opäť Slovenska nad téma si, nad jednovolebné obdobie. Myslím si, že to budete musieť aj spĺňať, pretože keď som hovoril, že prezidentka mala 4 podmienky, plán obnovy bol jednou z nich. Tak. A ďalšie malo byť podpora, nechcem povedať teraz podpora chudobe, podpora boja proti chudobe. A ďalšie veci boli podpora ľudí v ako dôsledkov energetickej a plynovej krízy. A toto sú aj moje dve priority. Pre mňa je priorita číslo 1 pomoc ľuďom a implementácia vlastne rozpočtu na pomoc ľuďom v energetickej kríze. To sme hovorili celú jeseň, že potrebujeme Slovensko previesť touto energetickou krízou. Čiže to je priorita číslo 1. Priorita číslo 2 je plán obnovy, ktorý je mojou prioritou od vzniku, lebo som ho tvoril. To je dokument, ktorý sme tvorili na ministerstve financií a potom na úrade vlády ho exekujeme. Takže toto sú dve top priority mňa, našej vlády a verím, že aj členov koalície, aj ex-koalície. Ja mám naozaj úplne jednoduchú otázku. Vy ste nám čiastočne odpovedali, ale spýtam sa to ešte raz. A ja som to spomenul aj v tom úvode. Vidíme, čo sa tu dialo od predleta. Keď, respektíve takto, vidíme, čo sa dialo od začiatku volebného obdobia vašej koalície, kedy tá dizonancia alebo spory medzi SaS a Oľano a konkrétne, teda budem konkrétny, medzi lídrami Richardom Sulíkom a Igorom Matovičom boli veľké. Vyostrilo sa to minulý rok počas vládnej krízy, najmä leta, keď Saska oznámila, že máte termín na odchod Igora Matoviča do konca augusta. Nakoniec teda aj SaS odišla z vlády. A napriek tomu, že SaS odišla z vlády, tie spory pokračovali v parlamente a opäť sa to vrátilo alebo znásobilo tým, že v decembri odišiel Igor Matovič z postu ministra financií, vrátil sa do parlamentu. Úprimne, pán premiér, máme, ak budú voľby 30. septembra, hovoríme o 8 mesiacoch, ak sa nemýlim. Naozaj to má táto krajina ešte zažívať, že takto nejako to bude fungovať ďalších 8 mesiacov? Takto. Neteší ma, že tu boli tie spory medzi predsedami koaličných strán. Pretože naozaj to je to, čo sme celý čas hovorili, že zanikalo potom všetky tie dobré veci, ktoré sme pre ľudí urobili. Či už to bolo 200 eur na dieťa, alebo proste ďalšie opatrenie, že sme schválili enormnú, historicky bezprecedentnú najväčšiu pomoc na zvládnutie energetickej krízy. A mohol by som menovať investícia Volvo na východ. Proste krásne veci, že ideme stavať dve nemocnice v zdravotníctve. A mohol by som pokračovať. Tak tieto veci proste zanikali práve v tých konfliktoch tých predsedov koaličných strán. Čiže to ma neteší. Teraz si treba uvedomiť, že ak padne tá dohoda, podľa všetkého padne na september tohto roku na predčasné voľby, tak už sa viac menej vláda nebude problém, lebo vláda ani nikdy problém nebola. Na vláde sa schvaľovali s výnimkou teda konfliktu Richarda Sulíka s Igorom Matovičom. Na vláde nám naozaj v materiáli prechádzali hladko a naozaj vyše 1000 materiálov nám prešlo úplne hladko. Čiže teraz bude tá komunikácia kampaňová. Aj bude dôležité, aby parlamentné strany v parlamente zachovali zodpovednosť pri tom, čo budú schvaľovať. A to je úplne kľúčové. Ale môj pohľad je, že je dôležité, aby práve teraz tie demokratické strany ukázali tomu demokratickému voličovi, alebo vôbec aby ukázali občanom Slovenskej republiky a uchádzali sa o hlas a priazeň vlastne občanom Slovenskej republiky tým, ako budú vystupovať. Lebo vidíme, že Robert Fico, Peter Pellegrini, Mazurek, Uhrík a tak ďalej zmobilizovali
svojho voliča a mobilizujú ho 3 roky. Zmobilizovali 1,2 milióna presne voličov, tak. A to sú čo nie je nezanedbateľný potenciál. Nie, tak, presne tak, ale voličov máme 4,3 milióna. Tak, áno. Ten potenciál je 4,3 milióna. Samozrejme sú tu nejakí nevoliči, ale teraz je dôležité, aby jednak ten zvyšok, alebo aj týchto, aby dali demokratické strany atraktívnu ponuku a tá atraktivita je v prvom rade v tom, že sa prestanú medzi sebou požierať. Že začnú spolupracovať a ukážu, že vedia spolu fungovať. No, to je úplne kľúčové. To by bolo minimálne teda za médiá, poviem, že to by bolo viac neželateľné. Tak. A je to nevyhnutnosť. A za občanov. Je to nevyhnutnosť, lebo Robert Fico tu naozaj 3 roky hovorí o referende, a teraz viac menej teda ho zrealizoval za štátne peniaze, to treba povedať, 10,5 milióna eur stálo toto jeho referendum a ukázalo nám len to, čo vieme. My sme sa nič nejaké extra nové nedozvedeli, lebo keď sa pozrite na preferencie a podobne, tak sme sa dozvedeli, že áno, jeho volič proste, ktorý, alebo teda vôbec tieto strany, aj Hlasu, aj Republiky a ďalších, proste prišli pán premiér, k referendu. Ale dôležité je práve to B. To B je dôležité, že teraz je dôležité, aby demokratické strany ukázali jednak, že vedia spolupracovať, že vedia spolu vládnuť a dali takú ponuku a vlastne atraktivitu občanovi Slovenskej republiky, aby im dal šancu vo voľbách. Spýtam sa inak, čo robili demokratické strany posledného 2,5 roka? No, dve veci. Jednak pripravovali dôležité reformy, schvaľovali v parlamente a popri tom, žiaľ, áno, predsedovia strán sa hádali a tým pádom prekrývali komunikačne všetky tie dobré výsledky, ktoré Slovensko... Lebo treba si povedať, že aj napríklad plán obnovy, o ktorom hovorí aj pani prezidentka, to je historický dokument a takýto úspech Slovensko ešte v žiadnom takomto dokumente nemalo za histórii 30 rokov. Sme Európska únia vyhodnotila jeden z najlepších, splňame všetky milníky. Ale to by bolo ešte vedľajšie. On má dosah na ľudí. Veď 30 000 domácností bude môcť si obnoviť svoju domácnosť z plánu obnovy. To je len jedna časť. Ďalšie sú tam, ako som povedal, staviame nemocnice, dávame peniaze ambulanciám, dávame peniaze rozumiem. Do školstva. Čiže toto sú reálna pomoc z plánu obnovy, ktorá bola prekrytá práve tou komunikáciou. A teraz je čas, aby tá komunikácia sa zmenila, aby sme ukázali občanom Slovenskej republiky, že áno, demokrati si vedia vstúpiť do svedomia a vedia sa správať aj inak. Napadajú mi dve otázky a obidve položím. A preto sa pýtam, keďže 2,5 roka sa to nedialo a sám pripúšťate a hovoríte, že vás to mrzí, že vďaka tej zlej komunikácii a tomu tým sporom medzi Matovičom a Sulikom ako keby zanikla celá práca tej koalície. Zároveň sám hovoríte, že v parlamente sa začne predvolebná kampaň. Váš stranický šéf to nazval jatky populizmu. Vieme, čo sa bude diať, však každá strana legitímne potrebuje uhrať vo voľbách čo najlepší výsledok, aby sa mohla podieľať na riadení tejto krajiny, čo je výsledkom volie. Preto sa ešte raz, pán premiér, pýtam, prečo to má byť iné ako tie 2,5 roka, ktoré sme tu zažívali? No, malo by to byť a veľmi dobrá otázka a veľmi jednoduchá odpoveď. Ak chcú úspech tieto strany, ak chceme naozaj osloviť demokratické strany občana Slovenskej republiky, no tak mu musíme ukázať, že to myslíme so Slovenskom vážne a to vyzerá inak ako to, že sa spolu hádame. A teraz práve len poviem, dnes v tom parlamente, ak si zoberieme demokratické strany, tak žiadny jatky populizmu nebudú môcť byť v parlamente, ak by tieto 4 strany boli zodpovedné. Čiže Oľano, Za ľudí, Smerodina a SAS. Tieto spolu majú vyše 90 hlasov, alebo 90 hlasov. Ak tieto budú zodpovedné, a pripočítam k tomu napríklad aj PS a stranu spolu Miroslava Kolára. Ak tieto budú v parlamente zodpovedné, tak žiadne jatky v parlamente, populistické jatky sa diať nebudú, len musia ostať zodpovedné. Ak neostanú zodpovedné, potom je veľké riziko tých jatiek. Čiže teraz je ten čas, aby sa ukázala vizitka týchto strán a schvaľovali sa len veci, ktoré sú dobré pre Slovensko, aby sa tam nediali krížom krážom dohodli koalícia z opozície a podobne takéto mačkopse. Ale bude to vaša úloha. Budete musieť dnes večer na rokovaní presvedčiť koaličných partnerov, aby sa k tomu takto zodpovedne postavili. Tu je aj ten problém, že my sme už mali viackrát sľuby koaličných partnerov, ktoré potom porušili. Čiže áno, jedno je sľubiť a druhé je dodržať. A druhé je politická realita. A to dodržať je dôležité. Čiže teraz bude naozaj tých 8 mesiacov, ako ste povedali, bude čas na to, aby tieto demokratické strany, ktoré sú v parlamente, ukázali voličovi a občanovi Slovenskej republiky, že stoja za dôveru, uchádzajú sa o jeho dôveru a vo voľbách potom zúročili
práve týchto 8 mesiacov komunikácie a skutkov, ktoré tu sú pred nami. To bude úplne kľúčové. Sa inak to, čo tak prelietáva mediálnym priestorom, tak jemne vyrievačne. Čiže nie je to o tom, že strany vládnej koalície odkladajú voľby, predčasné voľby na september len preto, lebo sa potrebujú pripraviť, a teraz myslím, keď hovorím pripraviť, myslím, vieme tu všetci o projekte Mikuláša Dzurindu SDK 2.0. Vieme tu o novej strane Lucie Ďuriš Nicholsonovej. Vieme, že aj Za ľudí sa rozpráva o tom, že by išlo na spoločné kandidátke z KDH. Čiže nie je toto ten pravý dôvod, prečo chcete až predčasné voľby v septembri? Takto. V prvom rade ja hovorím, že predčasné voľby môžu byť vtedy, keď sa na nich dohodne 90 poslancov. Aj ja teda nemám v područí 90 poslancov, hovorím, aby som im povedal. Keď hovorím, že chcete vy, myslím áno, koalíciu, tak. Nie vás osobne. Presne. Ja, ďakujem pekne, ja som to chcel len vysvetliť, aby to bolo pochopené. Čiže keď hovoríme teraz ten prienik, tie motivácie strán môžu byť individuálne. Ja ich tu nechcem komentovať dnes, lebo to nie je podstatné. Dôležité je, že musí sa nájsť. Ja osobne si nemyslím, že toto je ten dôvod. Myslím si, že ten dôvod je o tom, že naozaj potrebujeme nájsť a vláda, a chce ukázať, lebo viete, vy si ten volebný program nastavíte na 4 roky, lebo také je volebné obdobie. A väčšinou ku koncu viete, lebo to, aby ste také veľké zásadné reformy, aké sme sa my odvážili po 17 rokoch na Slovensku urobiť, tak to neurobíte z večera do rána. Čiže vy ich najprv musíte pripraviť, potom ich musíte schváliť v parlamente a potom ich postupne implementujete v priestore. Na to sú nadviazané investície. Čiže na to, aby sme voličom mohli ukázať, že pozrite sa, toto sú tie výsledky, ktoré naša vláda ukázala, tak potrebujete každý deň k tomu, aby sa to podarilo urobiť. Takže myslím si, že skôr tu je tá poctivosť k volebnému obdobiu. Hovorí, že každý deň, ktorý máme, vieme ukázať a dokončiť veci, ktoré sme začali ako táto vláda. Lebo ja napríklad tiež nechcem odchádzať od nedokončenej práce, ale to neznamená, že mám teraz strach. Vôbec nemám strach, alebo že som prilepený k stoličke. Vôbec nie som prilepený k stoličke. Ale rád mám, keď môžem prácu, ktorú som začal dokončiť, aby som mohol ľuďom ukázať, že toto sú výsledky. A v iných stranách si myslím, že to je viac menej podobné. Zostaňme pri vás, keďže sa pomaly budeme blížiť ku koncu. Vôbec aj základ celej politickej reality. A povedali ste, že nerad odchádzate od rozrobenej práce, čo rozumiem vo vašej pozícii premiéra. Predsa len prebehlo už mediálnym priestorom nejaký rozchod váš osobný s Oľano. Už ste rozhodnutí odísť z Oľano? Takto. Ja som sa vyjadril o nejakej pravdepodobnosti. Áno. Ale ak dovolíte, nebudem to teraz komentovať, lebo áno, zaznievajú tu hlasy, čo všetko zakladám, takú stranu, onakú, umiernen liberál, ja neviem čo všetko. Čiže k tomu sa vyjadrovať nebudem, na to ešte čas príde. A najlepšie bude, keď teda druhí sa nebudú vyjadrovať za mňa. To je myslím, že tiež dôležité. Ak sa pýtate na to, akú robím politiku, myslím si, že občania to môžu vidieť a je to politika, ktorá, alebo ten môj cieľ, tá vízia politiky na Slovensku je moderná, úspešná, zdravá a bezpečná spoločnosť. Je to jasné zahranično-politické smerovanie a orientácia na našich partnerov a spojencov, ktorí nás podržali. Aj po vypuknutí vojny na Ukrajine nás podržali naši spojenci. Bez nich by sme boli úplne stratení a boli by sme naozaj vydaní na pospas osudu a žali by sme žalostné výsledky predchádzajúcich vlád Roberta Fica a Petra Pellegriniho, ktorí nezmodernizovali naše ozbrojené sily. A taktiež je to pre mňa, viete, taká politika slušnosti, ja to chcem povedať, pretože áno, možno niekto to nazýva, že nudná politika. Ale ja osobne si myslím, že politik tu nie je na to, aby ľudí zabával. Toto nie je show business. Politik je tu na to, aby pre ľudí pracoval, aby mal výsledky. A ak je to nudné, tak radšej nech je to nudné s výsledkami, ako nejaký show business. Musím sa usmievať, lebo keď hovoríte, že politik tu nie je na to, aby zabával a politika nie je show business, povedzte to aj svojim koaličným partnerom a aj dovnútra vašej strany, pretože to, čo zažívame opätovne na sociálnych sieťach so statusmi, či už vášho stranického šéfa Igora Matoviča, alebo aj teda z druhých strán, tam treba naozaj poslať tento odkaz. Ja s vami súhlasím, že koaliční partneri, a teda ex-koaliční partneri, by v tej komunikácii mali výrazne zmeniť. To je to, čo sme sa rozprávali, že teraz do volieb je potrebné. A chcú teda osloviť voliča na Slovensku a dať mu ponuku, tak musia začať komunikovať tak, aby to bolo pre nich atraktívne. A myslím si, že tá slušnosť politiky jednoznačne je nevyhnutná, chýba, je po nej dopyt.
A ja som sa snažil vždy byť tohto vzorom a naďalej aj budem. Nemyslím si, že to, že je to nudné, je zlé. Práve naopak, ja si myslím, že štát, ktorý funguje, nepotrebuje sa o ňom veľa rozprávať. Väčšinou sa rozpráva o tom, čo nefunguje. Ak veci fungujú, nepotrebuje sa o tom rozprávať. Pán premiér, napriek tomu, že nechcete o tom hovoriť, nedá mi predsa len sa ešte spýtať, že aj keď nechcete hovoriť o tej svojej politickej budúcnosti, viete aspoň v tejto chvíli povedať, či chcete zabojovať o vyššiu pozíciu v strane OĽaNO, alebo naozaj skôr uvažujete iným smerom, smerom odchodu, respektíve zapojenia sa do iných, či už vznikajúcich alebo nových samostatných projektov? Tak ako som povedal, nechcem teraz sa k tomu vyjadrovať, ale čo z istotou chcem povedať je, že chcem zabojovať o dôveru občanov v najbližších voľbách a práve hovoriť aj s občanmi, ale aj s partnermi, aby sme ukázali to, čo je tu tak veľmi potrebné a čo tu tak chýba, je politika, slušná politika ľudí, ktorým záleží na Slovensku, ktorí vedia robiť reformy, lebo naša vláda tie reformy robila a má aj nejaké výsledky, ktorí menia Slovensko, robia zo Slovenska fungujúci štát a zároveň majú ten kompas správne nastavený, vedia, kto sú ich spojenci. Nie je to Moskva, nie je to Vladimír Putin, pretože vidíme, ako dopadla Ukrajina a myslím si, že nikto z nás nechce, aby sme skončili ako Ukrajina. A to pre nás musí byť veľký zdvihnutý prst, čiže ísť sa kláňať do Moskvy je podľa mňa úplne že zblúdený kompas. To je treba povedať, Slovensko už raz bolo označené za čiernu dieru v 90. rokoch. A to si neprajeme dnes. Slovensko nie je označované, práve naopak je považované za spoľahlivých partnerov. Prichádzajú sem rovnako asi ako sa zhodneme na tom, že nikto tu nechce opakovanie 1968. Presne keď tak. Sem vtrhli spojenecké vojska. Toto je politika, ktorú chcem robiť, ktorou chcem zabojovať o dôveru občanov v najbližších voľbách, keď budú v septembri, tak v septembri. To je môj cieľ. Nahrali ste mi. Posledná otázka. Napriek tomu, že ja nie som fanúšikov nejakých odhadov a neviem čoho, predsa len sa spýtam. Akú pravdepodobnosť odhadujete, že sa dnes večer po rokovaní, alebo pripustíme, že zajtra, postaví Eduard Heger pred kamery a povie, že predčasné voľby budú 30. septembra a že dosluhujúca koalícia alebo koalícia v demisii dovládne až do septembra v nezmenenej formácii? Tá pravdepodobnosť je veľmi vysoká. Myslím si, že naozaj smerujeme k tomu, ak si nikto nebude stavať nezmyselne hlavu, to je dôležité, lebo viete, tam už len tak, aby som povedal, že iracionálna tvrdohlavosť môže toto zvrátiť, pretože, tak ako som povedal, ten prienik tu je. Je to racionálny prienik, treba ho zrealizovať, treba ísť do toho, a vybavené. Čo sa týka dovládnutia do predčasných volieb, opäť myslím si, že racionálne je, aby táto vláda, ktorá tu je, dovládla, má najvyššiu podporu v parlamente zo všetkých iných možností, ktoré tu sú. Pani prezidentka jasne zadefinovala nejaké parametre, ja s nimi úplne súhlasím. Ak toto všetko bude fungovať, tak vieme priviesť krajinu do predčasných volieb bezpečne, dovtedy vykonať veľa pomoci pre ľudí a zároveň dokončovať dôležité investície a reformy z plánu obnovy, ktoré sú kľúčové pre budúci rozvoj Slovenska. To znamená, keď hovoríte, že pravdepodobnosť je vysoká, to znamená, že vysoká je aj pravdepodobnosť tých podmienok koaličných strán, že by mala byť dohoda 90 hlasov na volebnom systéme a zatiaľ nie je dohoda na špecializovanom úrade špeciálneho prokurátora a špecializovanom trestnom súde. Toto bude ešte rokované. Musí sa to do útorka dorokovať, tak či onak. A to je úplne kľúčové. Môj a vy potom to má, predpokladáte, ale že pôjdete za prezidentkou oznámiť jej tento výsledok? A ja s pani prezidentkou komunikujem intenzívne, čiže určite áno, však presne tak, je dôležité to pani prezidentke oznámiť, ale ďalšia dôležitá vec je, že ona tiež potrebuje, celé Slovensko potrebuje tie skutky. Čiže reálne v útorok musí schôdza, vlastne sa, keď sa otvorí, toto sa otvorí čítanie, prednesú sa pozmeňujúce návrhy, tie sa schvália, následne sa prednesie uznesenie o predčasných voľbách s termínom, ktorý bude dohodnutý, ak sa nič nezmení, tak 30. septembra, to sa schváli do konca týždňa, vybavené. Hovorí poverený predseda vlády Eduard Heger. Ďakujem vám pekne za návštevu štúdiu. Ďakujem pekne aj za pozvanie. Ešte raz prajem peknú nedeľu a všetko dobré. Na novú roku. No a vám ďakujem za pozornosť. Na budúci týždeň tu bude s vami kolega Rasťo Iliu. My sa uvidíme o dva. Prežite ešte pekný zvyšok nedele. Dovidenia.